Mesta Považská Bystrica, pána Karola Janasa, a poprosím ho, aby prišiel ku mne na pódium a v tento posledný fašiangový deň sa vám krátko prihovoril. Nech sa páči, pán primátor. Príjemný dobrý deň všetkým prajem. Ako povedala pani Ulická, fašiangy sú asi najkrajší sviatok, alebo najkrajší sviatok, ktorý v meste máme. A vrcholom je pochovanie basy, ktoré nám dneska pripravili folklorici spod Manína. Sú vynikajúci, takže si to všetci užíme. Všetkým prajem príjemný deň. Na veselské rinečku, maľované menom mečku. Ja to vím, koho ráda má, o kerečku čeháva. Vinečka mám, klapci dám, budem rád pro tú kerečku. Na veselské rinečku. Thank you.
strašné, smutočné zhromaždenie. Tak ako aj po iné roky, aj dnes sme sa tu zišli pri našom krematórium, to je 50 metrov, aby sme našu basu Hrozu pochovali a Fašiankom s Bohom dali. Preto prosím, pánova, taktiež milé dámy, aby ste sa obradu zúčastnili s nami. Náš veľký žiaľ nám zmiernite dôstojným správaním na tejto rozlúčke s našou basou Rózou. Inkvedere, kto to klope na tie dvere? Ukrutná smrť pri nich stojí, našu basu nám odobrať už sa strojí. Počkaj ty, smrť, neponáhľaj, oddychni si. Pre koho som prišla, toho musím vrátiť. Ja si urobila aj našim muzikantom, ktorý si svojí večný trt notovala do taktu. Lúči sa tu s tebou basa naša, aj všetci pozostali starí mládenci, aj ostatní pod pachutou chlapi. Ale aj ten, čo tu dneska nie je a doma ľapí, keď my tu všetci máme akú takú robotu, jedný plakať, druhý ručať, a iný v smutku stále. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle mores. Január, február, mars. Basička milá, nie tu rady, aby mi pomoci. Musíš ísť rovno do ryci. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle mores. Január, február, mars. Čo budeme robiť s tými ženami? A keď príde platiť, rýchle sa skryjú. Rozkážeme druhý, aj ten vypijú. Keď prídeme domov, potom nás bijú.